môžeme veriť svojej intuícii. My sa v mnohých veciach sami seba klameme. Budú vás za to neznášať. Prvé varovanie: v dnešnom programe budú umiestňované produkty, to sa tak má hovoriť, ale nedeste sa, budú to knihy. A budem sa snažiť nemenovať žiadne konkrétne vydavateľstvo a tak ďalej. Takže nerobiť nejakú veľkú reklamu, iba reklamu knihám. No ale potrebujem sa spýtať takto do publika, tí, čo ste online, môžete napísať asi aj do chatu. Ruky hore, kto máte nadpriemerne vysoké IQ? Teraz pre tých, čo to nevidia na kamere, tak asi 5% ľudí zdvihlo ruku a ostatní sú prehnane skromní, lebo ak sedíte tu, tak všetci máte nadpriemerne vysoké IQ. A takmer celé minulé storočie IQ bolo takým prediktorom toho, že či človek bude úspešný. V psychológii to bol buzzword, IQ bolo dôležité, ale potom 80. 90. roky sa začalo rozprávať viacej o EQ, o emočnej inteligencii. A je zaujímavé, že sa to celé zase posunulo ešte o kúsok ďalej k LQ. A LQ je tzv. Learning quotient. A to je to, nakoľko sme schopní sa učiť. A ja idem rozprávať dnes o tom, čo sú všetky možné bariéry, čo nám vlastne bráni v tom, aby sme sa lepšie, kvalitnejšie, rýchlejšie, flexibilnejšie vzdelávali. Takže vlastne to bude celé také dosť depresívne, lebo budem hovoriť o všetkom možnom, čo nám komplikuje to, aby sme boli lepší. No a prvá tá bariéra, a ja som ich nezoradil podľa nejakej dôležitosti, čiže že berte to, že to nie je, že podľa dôležitosti, vedomosti, a vysvetlím. Veľa pracujem s manažerkami a manažermi, ale pracujem aj so študentmi a s pedagógmi. A vznikol taký trend, ktorý hovorí, že na čo si budem memorovať veci, veď si to všetko môžem vygoogliť. Ale pravda je taká, že na to, aby som bol kreatívny, aby som inovoval, tak potrebujem mať vedomosti. Že nejde to bez toho. Nemôžem sa spoliehať, že všetko nájdem na internete. Bohužiaľ. A my si veľakrát myslíme, že svetu rozumieme, a pravda je taká, že nie vždy mu rozumieme. A ja mám rád experimenty, mám rád štúdie, ktoré hovoria o tom, ako vlastne v realite vnímame svet. Jedna z tých štúdií, jeden z tých experimentov, ktorý ma očaril, bol veľkej skupine ľudí dali psychológovia zoznam rôznych vecí, takých tých základných, ako je zips, ako je splachovací záchod, ako je kolo v češtine alebo bicykel. A spýtali sa tých ľudí, nakoľko tým veciam rozumejú, nakoľko vedia, ako tie veci fungujú. A mali vyhodnotiť to svoje pochopenie na škále od 1 po 7. Nakoľko viem, že funguje zapínací zips alebo splachovací záchod. No a v priemere ľudia vyhodnocovali svoje porozumenie veciam takmer na 5 bodoch zo 7. A ten druhý krok, ktorý experimentátori urobili, bolo, že a teraz vezmite tušku a papier a napíšte, ako tá vec funguje. A bolo vymalováno. A potom sa spýtali ľudí, že teda keď spätne sa na to pozreli, že ako to hodnotia, a ich pochopenie sveta zrazu na tej škále dramaticky kleslo. Čiže my si myslíme, že svetu rozumieme, ale veľakrát je to ilúzia. V angličtine sa to volá, že explanatory depth illusion. A je to jedna z bariér, ktorá nám bráni sa rozvíjať. A druhá z bariér, ktorá nám bráni sa rozvíjať ešte stále v tomto balíčku vedomostí, je, že my si myslíme, že ich ani nepotrebujeme, tie vedomosti. A na to mám rád jeden príbeh a s ním spojený experiment, ktorý je taký celkom sprofanovaný, ale rád ho porozprávam. Bolo to v 90. rokoch v Pittsburghu, keď istý MacArthur Wheeler sa rozhodol, že za bieleho dňa vykradne banku. On vošiel do banky, nemaskovaný, ozbrojený, vypýtal si peniaze, bol úspešný, dali mu peniaze, tak povzbudený s tým úspechom išiel do ďalšej banky a aj tu vykradol. Na večer mu zaklopala polícia na dvere, neviem, či klopali, ale to už si domýšľam. A keď otvoril, tak mu povedali, že ho prišli zatknúť. A on bol prekvapený, hovorí, ako ste ma našli? A odpoveď bola, no videli sme vás na tých kamerách, na kamerových záznamoch. A on povedal, to nie je možné, veď som si tvár potrel citrónovou šťavou. On si myslel, že keď si potre tvár citrónovou šťavou, že bude neviditeľný pre kamerové záznamy, proste úplná blbosť. Toto si prečítali v lokálnych novinách psychológovia Dunning a Kruger a hovorili si, že to nie je možné, že ľudia takto ako hlúpo fungujú, tak urobili jeden experiment. A zobrali veľkú skupinu ľudí, nechali ich vyplniť
testy, niečo bolo o matematike, niečo o logike, niečo dokonca o humore. A potom sa tých ľudí spýtali, aby vyhodnotili, ako si myslia, že v tých testoch dopadli. A ľudia urobili nejaké sebahodnotenie, svoj odhad. A potom ten odhad porovnali s tým, ako tí ľudia reálne v tých testoch dopadli a zistili, a to vidíte na tých priamkách, zistili, že tí ľudia, ktorí dopadli v tých testoch najhoršie, mali tendenciu najviac sa preceňovať, najviac si myslieť, že ako to majú správne. A mne kolegyňa kládla na srdce, že ja to nemám povedať, že to mám len citovať. Tak citujem môjho obľúbeného britského komika, ktorý hovorí, že niektorí ľudia sú tak blbí, že nemajú kapacitu pochopiť, akí blbí sú. A to je Dunning-Krugerov princíp. A teraz sme sa teda zabavili na úkor MacArthura Wheelera, ale páči sa mi úplne kľúčové pravidlo Dunning-Kruger klubu a to znie: nevieš, že si členom. Takže bral by som to vždy z rezervou, že ak máme pocit, že svetu rozumieme, a ak máme pocit, že nepotrebujeme vedomosti, zamyslel by som sa. A to je rovno odporúčanie prvej z kníh. V češtine tuším vyšla ako Ešte si to promysli. Odporúčam, zaujímavé čítanie. Ale ľudia veľakrát, a to je stále spojené s tými vedomosťami, si hovoria, že však ja sa spolieham na svoju intuíciu, však nemusím mať veľa vedomostí, spolieham sa na intuíciu. Pravda je taká, že ani intuícia nefunguje bez vedomostí. A tu je pre mňa zaujímavý ďalší. Tí čo sa zaujímať, teraz by som sa spýtal, že kto máte dobrú intuíciu, ale už sa bojím, že či sa vôbec niekto prihlási. Zaujímavý experiment s kabelkami. Vyzná sa niekto v kabelkách, že má záľubu v kabelkách? Tí, čo ste na online, môžete napísať prípadne svoju obľúbenú značku. A opäť, experimentátori zobrali veľkú skupinu ľudí a rozdelili ich na dve podskupiny. Jedných nazvali laici, to sú takí tí, ktorí v kabelkách sa nevyznajú, a druhých nazvali, že sú to odborníci, ale to neboli vyslovene ľudia, ktorí vyrábajú kabelky, ale takí, čo majú radi kabelky a vyznajú sa v nich. Dali im k dispozícii niekoľko kabeliek, niektoré pravé a niektoré padelky, fejky. A chceli vedieť, nakoľko tí ľudia budú schopní rozoznať, či to je originál kabelka, alebo či bude fake. A ešte, aby to zamotali, tak ich rozdelili ešte na podskupiny a jedna podskupina dostala 5 sekúnd na zistenie, či je to pravá kabelka, a druhá 30 sekúnd na zistenie, či je to pravá kabelka. 5 sekúnd znamená, že nemáte čas. To je intuícia. 30 sekúnd znamená, že sa môžete pozerať, otvárať a tak ďalej a tak ďalej. A potom chceli vedieť, ako úspešní tí ľudia sú v rozoznávaní toho, či je tá kabelka pravá. No zistili nasledovné. Laici, keď dostali 5 sekúnd, tak neboli schopní dobre rozoznať, či je tá kabelka pravá alebo falošná. Keď dostali 30 sekúnd, tak boli úspešnejší. A u odborníkov to bolo naopak. U odborníkov tá intuitívna prvá odpoveď sedela, ale čím viac nad tým rozmýšľali, tým si to viacej skomplikovali. A ten záver pre mňa kľúčový je, že áno, môžeme veriť svojej intuícii, ale iba v tých oblastiach, kde sme fakt dobrí, fakt sa v nich vyznáme a fakt máme tie vedomosti. Paušálne si povedať, že mám dobrú intuíciu, je v konečnom dôsledku jeden zo sebaklamov. A keď hovorím o knihách a o sebaklamoch, Adam Grant a kniha Originals, ospravedlňujem sa, nemám naštudované, že ktoré z tých kníh sú aj v češtine alebo v slovenčine, ale verím tomu, že veľká časť z nich je. Druhá bariéra, a ona súvisí s tým, že sa vlastne klameme pri tom, ako si hovoríme, že či potrebujeme alebo nepotrebujeme sa učiť alebo rozvíjať. A o nej hovorí jeden z mojich obľúbených autorov, Marshall Goldsmith, to je jeden z takých top svetových koučov. A on hovorí, a ja to len potvrdzujem, lebo vlastne robím s veľmi úspešnými ľuďmi, a on hovorí, že úspešní ľudia, manažeri, manažérky, podnikatelia, podnikateľky, si veľakrát zamieňajú kauzalitu a koreláciu. A vysvetlím. Predstavte si dva výroky. Jeden výrok je som úspešný a druhý výrok správam sa nejakým spôsobom. A kauzalita a to, čo si zvyknú úspešní ľudia hovoriť, je som úspešný, pretože sa správam tak, ako sa správam. Ale v realite to niekedy môže byť aj som úspešný a správam sa tak, ako sa správam. A dokonca to môže byť aj som úspešný napriek tomu, že sa správam tak, ako sa správam. A tá nevýhoda pri práci so úspešnými, schopnými ľuďmi je, oni veľmi veľa vecí robia dobre.
A svet im dáva pozitívny feedback, že tie veci robia dobre a potom je pre nich oveľa ťažšie si uvedomiť, že medzi tými všetkými vecami, ktoré robia dobre, môže byť aj x vecí, ktoré robia zle. Je pre nich ťažké si to priznať, je pre nich ťažké s tým pracovať. A keď už som spomínal Marshalla Goldsmitha, ak manažujete, riadite, ale nielen vtedy, kniha, a to si tuším pamätám, v češtine sa to volá Jak postúpiť do vyššieho levelu. Zvláštny preklad, ale beriem. Hovorí o všetkých možných sebaklamoch, ktoré si sami nahovárame a ktoré nás do veľkej miery brzdia. A druhá podobná kniha sa volá Leadership and Self-Deception. To, ako si sami klameme a nie sme schopní si niektoré veci priznať. A to ma vedie k tomu, že aj feedback je za mňa jeden z najdôležitejších nástrojov, ako sa rozvíjať a posúvať. A aj to považujem za jednu z bariér, prečo sa neposúvame viacej. A vysvetlím. Často, keď som vo firmách, tak sa stretávam s takými výrokmi typu feedback je dar. Ľudia tak ako nadšení. Alebo dokonca feedback is the breakfast of champions, zvyknú povedať. A mne je to vždy podozrivé, lebo pravda je taká, že my v podstate nezvládame a neznášame spätnú väzbu. Špeciálne hovorím o negatívnej spätnej väzbe, aj keď ja som zistil, že aj pozitívna spätná väzba ľuďom robí problém. Že niekomu poviete, krásny účes, ale to len tak narýchlo, alebo dobrá blúzka, a to je z osekáča. Že bránime sa ešte aj pozitívnemu feedbacku. No ale sú tam isté bariéry, ktoré nám bránia pracovať s feedbackom. Ja učím študentov a psychológov, budúcich a psychologičky a my im hovoríme, že každý normálny, zdravý jedinec, hovorím o zdravej populácii, potrebuje mať tzv. Pozitívny sebaobraz. Myslieť si o sebe, že som OK človek. Keď dostávam negatívny feedback, to je v podstate útok na môj pozitívny sebaobraz. Na to, čo sa deje, je, že pod Prahou vzniká silná potreba uchrániť si svoj pozitívny sebaobraz. Na do hry vstupujú tzv. Ego-obranné mechanizmy. A to sa deje, vám tu určite nie, ani tým na online, ale v bežnej populácii ego-obranné mechanizmy sú niečo, čo sa spúšťa, keď človek dostáva negatívny feedback. Poviem vám príklad, čo je najlepšia obrana? Útok. Veľakrát sa hovorí, že najlepšia obrana je útok. Honza mi hovorí, Lukáš, rozprávaš príliš rýchlo. A ja mu poviem, Honzo, a ty si niekedy počúval seba, ako ty rýchlo rozprávaš? No? Nezobral som ten feedback, spustil sa vo mne ego-obranný mechanizmus, zaútočil som. Alebo Honzo mi zase hovorí, rozprávaš príliš rýchlo a ja hovorím, ale minule tu bol Skondro, veď ten rozprával ešte rýchlejšie. Prečo hovoríš mne? To je ego-obranný mechanizmus, ktorý sa volá presmerovanie. Alebo mi Honzo hovorí, videl som ten záznam, rozprával si rýchlo. Ja hovorím, nie, to ja nerobím. To neexistuje. Toto ľudia nepovedia nahlas. A znevažovanie ego-obranný mechanizmus, teda slušní ľudia to nepovedia nahlas. Honzo mi hovorí, rozprávaš príliš rýchlo. A ja si vnútri v duchu hovorím, koľko on toho má odprezentovaného. A pred akým publikom on vôbec v živote stál. A čo mi on bude hovoriť? A opäť, nie som schopný spracovať tú spätnú väzbu vďaka tomu ego-obrannému mechanizmu. Bagatelizovanie, je ich inak celé spektrum. Anna Freud ich popisuje. Ja som si vybral 6 mojich najobľúbenejších. Môžete tušiť, že prečo. A bagatelizovanie je, že Honzo mi hovorí, hovoríš príliš rýchlo a ja poviem, no ale to nie je to podstatné. Podstatný je ten odkaz, ktorý im chcem dať a tak ďalej a tak ďalej. A môj najobľúbenejší, musím sa priznať, najčastejšie používam racionalizácia. Hovoríš príliš rýchlo? Hovorím rýchlo, lebo ich to núti sa viacej sústrediť. A všetky rozumné dôvody sveta, prečo to, čo som urobil, je správne. Máme vy tu nie, samozrejme, ale mnohí máme veľký problém s ego-obrannými mechanizmami, pretože nám bránia spracovať spätnú väzbu, rozvíjať sa, posúvať sa. A pointa je v tom, že to správne príjmanie spätnej väzby je kontraintuitívne. Lebo naša vlastná intuícia nám hovorí, nepočúvaj to, je to hlúposť, nič o tom nevie, iní to robia horšie a tak ďalej a tak ďalej. Ak by som vám mal vybrať jeden nástroj, ktorý v akejkoľvek škole, firme, organizácii pomôže najviac v tom, aby sa ľudia rozvíjali, tak to je, že naučiť sa pracovať s vlastnými ego-obrannými mechanizmami. Keď sme pri tom feedbacku, dve knihy. Jedna kniha sa volá Radikálna otvorenosť a priznám sa, že veľmi populárna kniha a ja hanbím sa, ale ja neviem prečo.
Príde mi to, že tá jedna myšlienka je výborná a tých zvyšných 150 strán, alebo koľko, že už bol tak možno aj nadpráca. Za mňa najlepšia kniha o spätnej väzbe a bohužiaľ, a to som si zisťoval a nevyšla ani v slovenčine, ani v češtine, je Black Box Thinking od Matthew Syeda. Ak si ju viete zohnať, ak čítate v angličtine, odporúčam. Ak ste tu niekto vydavatelia, vydajte to v češtine, stojí to za to. Ďalšia z bariér. Už je to dosť depresívne, to bude ešte horšie a horšie, ako to s nami a so seba rozvojom je. Energia. Mozog je naprogramovaný tak, aby šetril energiu. Evolučne sa nám proste hodí šetriť energiu. Neviem, ako ste na tom vy, ale ja do prác, možno drobný prieskum v tomto publiku, ale môžete napísať, že kto chodíte do práce vždy tou istou cestou. Ja chodím vždy to ísť proste na autopilota. Sme zvyknutí fungovať čo najviac na autopilota, lebo to šetrí energiu. Evolučne je to dôležité. Krásny príklad je, keď sú nejaké, neviem ani ako sa to povie po slovensky, off-site, že sme niekde mimo, máme nejaké stretnutie mimo, sme na hoteli, človek príde prvý deň na obed, sadne si na nejaké miesto a od toho momentu je to jeho miesto. A keď chcete trošku rozprúdiť energiu v skupine, tak večer si sadnite na nejaké iné miesto a potom sledujte, ako ten človek príde a je úplne vydesený, že sedíte vlastne na jeho mieste. Sme zvyknutí šetriť energiu. Výskumy dokonca hovoria, a ja sa priznám, že neviem sa k tomu vyjadriť, že od 40 do 60% času fungujeme na tzv. Autopilota. Ale tým fungovaním na autopilota, ktoré z evolučného hľadiska je dobré, tak z hľadiska sebarozvoja je vlastne bariérou. A my neznášame také tie disrupcie, tie vyrušenia. A na to mám jeden kratučký príbeh, ktorý mám veľmi rád a chcem ho s vami zazdieľať. A to, že neznášame zo zabehnutého, krásne ilustruje. Je tu niekto, kto má rád jazz? Áno, sú tu, pre tých, čo to nevidíte, tak sú tu ľudia, ktorí majú radi jazz. Prenesme sa do 70. rokov do Kolína, do Opern Houseu v Kolíne. Vera Brandes, čo je v súčasnosti jedna excelentná hudobná producentka, vtedy to bola tínedžerka, začala organizovať jazzové koncerty v tom Opern House v Kolíne. A mala to šťastie, že narazila, vtedy už to bola hviezda, na Keitha Jarretta, amerického jazzového pianistu, ktorý mal nejaké turné po Európe a poprosila ho, že či by neprišiel hrať do Kolína. A on povedal, dobre, ja sa teraz v tom nevyznám, ak ste tu nejakí klavíristi, môžete na online doplniť, že či fakt toto je dôležité. On povedal, že príde pod podmienkou, že mu zoženú klavír od Bösendorferu. Asi fakt dobrý klavír, tipujem. Tak Vera Brandes zohnala to piano a nechala si ho tam doviesť. V deň koncertu 1000 predaných lístkov. V deň koncertu dorazil Keith Jarrett so svojimi zvukármi, so svojím producentom, sadol si, pozrel sa na to piano a povedal, to je príliš malé. Ja som nevedel, že piana sú v rôznych veľkostiach. On povedal, to neozvučí tú miestnosť. Chvíľku na ňom skúšal hrať a povedal, to je nehrateľné piano. Má problém, ja neviem, s pedálom, neviem s čím, nerozumiem tomu. Povedal, je nehrateľné, ja dnes večer nehrám. Príbeh hovorí, neviem, či je to pravda, príbeh hovorí, že Vera Brandes ho vraj na kolenách prosila vonku v daždi, že nech to urobí, že nech príde zahrať, keď už tam má 1000 ľudí prísť. On povedal, no dobre, takže prídem. A jeho producent povedal, keď už tu máme zvukárov, tak to nahrajme. Keď Jarrett hovorí, na čo to budeme nahrávať? Nie, aspoň budeme mať takú spomienku, že ako to nerobiť. Tak ten koncert nahrali. Výsledok je to najpredávanejší jazzový solo piano album všetkých čias. A Keith Jarrett to už nikdy neprekonal. A pointa je, fungujeme v tom svojom zabehanom a nechceme tie vyrušenia, ale tie vyrušenia nás veľakrát dovedú k tomu, že skúšame nové veci. Inak keď si to na YouTube nájdete, neviem, či je video, sú tam nejaké, ale on stojí a búcha do toho klavíra, aby ozvučil tú miestnosť a doviedlo ho to k úplne inému fungovaniu, k úplne inému prístupu, fantastickému. Čiže my to nechceme, chceme ísť na autopilota, neznášame disrupcie a oni sú v konečnom dôsledku pre nás dobré. A s týmto, keď už som pri tej hudbe, s týmto funguje hudobný producent, ktorý sa volá Brian Eno. On produkoval albumy fantastických umelcov a umelkyň a má taký trik na to, ktorý, pokiaľ viem, tak stále používam. Balíček kariet, ale nie takýchto hracích kariet, ale to sú karty
úlohami. A keď nejaká kapela nahráva, tak on im pod chvíľou nechá vyťahnuť si kartu a núti ich robiť veci, ktoré oni vlastne nechceli robiť. Zahrať to v inom tempe, vymeniť si nástroje, hrať to proste všetko možné. Že vraj ho za to neznášajú. Dokonca sa hovorí, že vraj ho Phil Collins fyzicky napadol a potom sa mu ospravedlňoval. No a pre mňa z toho vychádza jedna vec, že ak budete disruptovať ľudí, tak im pomôžete podávať vyšší výkon, viac sa posúvať a viac sa zlepšovať. A viete, čo si vyslúžite za odmenu?